Sosky. Sosky, hotente lavačko na Bankoleho Adekuoroye. When there's no hope hiding, no chance concealing, what deep down I felt for you. Pečova na gól, 39. minúte, 9 a... Ale zvládol to. Kali. A predsa len gól! Nádherný Adekuoroye bude... Top center. Do pokutového územia loptu odhlavičkoval Enis Fazlagič. Ale stále, hráči se redě teda. Roh rozohratý nakrátko. Lopta vrátená do pokutového územia. Táto akcia hosťom vychádza. Sice toho v prvom polčase príliš veľa nepredviedol, ale... A najmä výkon domácich je úzko prepojený s tými pokynmi. Je k prekvapenej reakcii skalického beka. ...rušiť rozohrávku Serede a... Domáci si to museli zopakovať a naozaj aj hostujúci tréner. Adekuoroye. Musíme sa spoľahnúť na verdikt rozhodcov. Kisovi, Vasil je tam pripravený. Kis je už v 16. Prava. Prichádza spätná prihrávka na Bankoleho Adekuoroyeho, ktorý videl. Súboj v strede poľa, po ktorom ale lopta zostáva v hre. Skúto zaváňalo rukou, ale... Ale Adekuoroye môže pokračovať. Celé
Thank you.